Všetci chceme byť mladí a krásni. Čím sme starší, tým viac. Diktát mladosti a štíhlosti núti mnohých siahnuť po drastickej plastickej chirurgii. Kozmetický priemysel však ponúka aj iné možnosti. Doslova revolučné metódy sme objavili na veľtrhu krásy Interbeauty v Inchebe. Zásahy plastických chirurgov sú bolestivé, časovo náročné a drahé. V móde sú dnes neinvazívne ošetrenia určené mladej aj staršej pleti. Spomaľujú starnutie, udržujú hydratáciu a pružnosť pokožky. Novinkou sú ošetrenia platinou a zlatom v spojení s rastlinnými kmeňovými bunkami. Čiastočky tej platiny, ktoré sa naviažú na kyslík a dokážu sa úplne do hĺbky transportovať do tých buniek. Čiže je to úplne prirodzený lifting. Proti vráskam sa dá bojovať aj inak ako ihlou a botoxom. Tento prístroj pracuje na bázi ultrazvuku a infračerveného svetla v jednom. To znamená, že vpravuje účinné látky do hĺbších vrstiev kože. Je robený na báze telu vlastných peptidov. Nezrovnalosti pleti hravo odstráni špeciálna kryoterapia. Je to vlastne plynný CO2, oxid uhličitý, ktorý je vlastne stlačený do bombičiek. Tieto bombičky sa vlastne potom dajú na telo, našrobujú na telo prístroja, kde vlastne sa premenia už na suchý ľad. Najnovší odborníci na pleť aplikujú dokonca šampanské, samozrejme prostredníctvom krému. Ja tým, že mám pleť, ktorá je trošku porovitá, tak skúšam všetky metódy. Určite o tom budem v budúcnosti uvažovať. Moja profesia si vyžaduje, aby som pôsobil sviežo. Každá pleť si vyžaduje individuálny citlivý prístup. Je preto otázne, koľko opakovaní a aké konkrétne procedúry docielia želateľný efekt. V boji za krajšiu pleť hrá veľkú úlohu aj prevencia. Dôležitý je zdravý životný štýl, menej stresu a